Ahojte, ja som si pripravila prezentáciu o Londýne z toho geografického hľadiska. A som si istá, že aj keď o Londýne už veľmi veľa viete, tak dúfam, že v mojej prezentácii si dozviete niečo nové, čo ste možno nevedeli. Dnes sa pod pojmom Londýn zvyčajne označuje súmestie známe ako Veľký Londýn, ktoré bolo administratívne založené v roku 1965. A historicky bola Londýnom nazývaná štvrtá mila londýnskeho City, čo bolo akési centrum, od ktorého sa mesto rozrastalo na všetky strany. Ako stred Londýna je dodnes označovaný pomník na Charing Cross, ležiaci hneď vedľa rovnomennej stanice, ktorú vidíte na obrázku. A tento kameň tam položili už staré Rímania v čase, keď sa Londýn volal Londýnom. Mesto má rozlohu 1579 km štvorcových. Londýn bol založený na severnom brehu rieky Temža a mnoho spoločnosti z nich vedol iba jediný most, tzv. London Bridge. Až v 18. storočí sa začali stavať ďalšie mosty, čo umožnilo expanziu mesta do všetkých smerov. No a keďže krajina okolo rieky je iba mierne zvlnená a kopce sú tam veľmi nízke, napríklad mesto Primrose Hill, tak nie je tam žiadna prekážka, takže Londýn má takmer kruhový pôdorys. Vidíte tiež na obrázku. A to som už spomínala, Londýn má približne 1579 km štvorcových a oficiálne v ňom žije 7,5 milióna obyvateľov. Rieka Temža je prílivová rieka a kvôli tomu Londýn bol a stále aj je ohrozovaný záplavami a táto hrozba je v poslednej dobe stále reálnejšia, pretože hladina Temže sa postupne zvyšuje a takisto ostrovy Veľkej Británie sa akoby nakláňali, to znamená, že sever stúpa a je v lesa, je to kvôli roztapaniu ľadovcov. A aj keď Londýn leží až 60 km od pobrežia, vďaka tomu, že Temža je výborne prispôsobená na lodnú dopravu, je to jeden z najvýznamnejších svetových prístavov. V meste je mierne podnebie, letá sú teplé, ale je výnimočne príliš horúce. Teplota je približne 33 stupňov Celzia, aj v posledných letách je stále vyššia a vyššia. Rekord je 37,9 stupňov Celzia, bolo to v roku 2003. Ale zimy sú chladné, no nie sú príliš mrazivé, ako napríklad u nás. A sneženie sa tam často nevyskytuje, je tam skôr dáž, no v posledných 2-3 rokoch napadol sneh, ale iba nejakých 25 mm. Takou zaujímavosťou je, že aj keď Londýn je známy svojim premenlivým počasím, tak tie zrážky sú tam nižšie ako napríklad v Ríme alebo Sydney, iba 600 mm. Pre svoju polohu je to jedno z najvýznamnejších finančných centier na svete a produkuje až 1/5 hrubého domáceho produktu Spojeného kráľovstva. Nachádza sa tam, toto je Canary Wharf a toto je City of London. Sú to také dve najvýznamnejšie finančné centra v Londýne. V Londýne sa nachádza takisto množstvo známych pamiatok a budov, ktoré sú veľmi turisticky obľubované, ale takisto sú tam aj nočné kluby, ktoré navštevujú aj Londýčania, ale aj všetci turisti a uspokojujú naozaj aj tých náročnejších. A sú tam veľmi známe módne ulice alebo obchodné domy, ktoré je Oxford Street a na obrázku môžete vidieť aj obchodný dom Harrods. Takisto je tam až Soho alebo Covent Garden. Tieto sú nejaké pamiatky a miesta, ktoré sa naozaj oplatí vidieť a väčšinu sme aj sami navštívili. Na obrázku je naozaj Soho. Milenielová stavba Londýnske oko, ktorá má až 44 metrov a jedno otočenie kolesa trvá približne pol hodinu. Naozaj vidíme na celý Londýn z toho vrchu. Múzeum Adam Peebles. Národná galéria. Interiér Britského múzea, Britského múzea. Toto je galéria Tate Modern, ktorá je postavená v budove bývalej elektrárne, taktiež milenielová stavba. A toto je Buckinghamský palác. Taká zaujímavosť je, že Londýn je spoločne s mestami New York, Tokio a Paríž jedným z najvýznamnejších miest na svete. Skutočnému počtu obyvateľov odpovedá až 14 miliónov, nie tých 7,5, keďže je tam veľmi veľa prisťahovalcov. Hlavne v tej východnej časti žije veľa Pakistáncov a Indov a v tej západnej časti žije veľa pôvodných Londýnčanov. Cez Londýn, konkrétne cez Kráľovské observatórium, prechádza aj nultý poludný Greenwich, podľa ktorého sa určuje čas, tzv. Atómový čas. Tento nultý poludník je označený aj na stene budovy a na chodníku a v noci je vysvietlený lézrovými lúčami. Je to veľmi obľúbená turistická atrakcia, že vlastne sa odpútite jednou nohou na východnej, jednou nohou na západnej pologuli. A zaujímavosť je aj to, že podľa najnovších štúdií sa tento nultý poludník
multipôvodník nenachádza tu, ale až to 12 metrov ďalej. A historická zaujímavosť je taká, že tento Greenwich nebol vyvinutým polovníkom. Vlastne v 17. až 19. storočí to bol perský meridian, prechádzajúci cez západný miest ostrova Ferroviero v skupine kanárskych ostrovov v Atlantiku. A v roku 1884 na konferencii vo Washingtone schválili veci, že ten nultý polovník, podľa ktorého sa bude určovať ten presný čas, bude práve tento Greenwich. A tu sú nejaké fotografie, aby ste mi verili, že som naozaj v tom Londýne bola. To je z múzea ruskej figúry, výhľa z londýnskeho oka, toto je Buckinghamské paláce. Toto všetko moje vlastné fotografie. Ďakujem za pozornosť.